Takže počúvajte ma tak, vy českí demokrati. Volám sa Vlado Mečiar, áno. Možno si ma pamätáte, možno ma poznáte. Rozdelil som s Klausom Československo, áno, a panoval som. Som tu späť, aby som vám nastavil zrkadlo. Áno, zrkadlo, lebo stále sa montujete do výsledkov našich slovenských parlamentných volieb na Slovensku. Mimochodom, u nás na Slovači a najmä v HZDS sa vraví Čehúňa do Vreckovky a Vreckovko do Dunaja. Áno, tak. A tomu, že som tu, áno, prijala aj náhoda. Ja som ráno nastúpil do taxíka a šofér sa ma pýtal, kam to bude, pán Mečiar. Áno, spoznal ma. Pán Mečiar, kam to bude? Tak som mu samozrejme odpovedal, kamkoľvek. Mňa potrebujú všade. Áno. Aj tak si nenechám hamižnými Čechmi ukradnúť všetko know-how, áno, všetky svoje myšlenky a poviem len, čo je nutné. Protože aj na Slovensku u nás nemôžem ísť ani na záchod. Niekedy som sa tam aj stretol napríklad s Ficom a s Pellegrinim. Áno. A rozprávajú mi ti dvaja. Pán Mečiar, prečo sa otáčate? Snaď sa nehambite, však sme všetci chlapi. A ja som samozrejme jasne povedal, to sme, áno. Ale o vás je všeobecne známe, že vy, keď vidíte na Slovensku niečo väčšie, niečo veľké, áno, tak Fico to chce znárodniť a Pellegrini prodať na západ. Aj tak sa o niekoľko myšlienek podelím, pretože som boxer a ten musí viac dávať, než dostávať. Aj keď sú to niekdy rány do hlavy, áno, ale aj keď lekári hovoria, že môj mozog už na tom rovnako nemôže byť horšie. Tak už nás nenapínejte a řekněte nám, co si myslíte o výsledku parlamentních voleb na Slovensku. Samozrejme, malička. Tak počúvajte ma tak. Výsledky volieb na Slovensku, na to mám jasný názor. Ja som veľmi rád, že nakoniec vyhral môj žiak, Robert Fico, áno, to je môj žiak. A dúfam, že nastolí poriadok pevnej ruky, áno, a zachráni naše Slovensko, našu krajinu, kde je hojne brinzy a kde sa pasú ovce, áno. A verím, že Fico vylieči túto našu krásnu krajinu z chorob, ako sú rôzne pohlavia, áno, homosexuality a liberálnych kotov. Áno, a ja mám pohlavie, áno, mám pohlavie, ale také normálne, jedno pohlavie, áno, a nie som k***t. A viete si predstaviť baču, ktorý sa namiesto oviec venuje inému bačovi? Ja nie. Viete si predstaviť, ako sa v našom krásnom Dunaji kúpú dve dievčatá a navzájom si umývajú chrbát? Ja nie. Fuj, fuj. Pane Mečiare, áno. Plánujete návrat do vrcholnej politiky? Samozrejme, dievča, nemusí sa báť. Áno, samozrejme, vrátim sa a bude nás viac. Áno, trasa, Čehuň, trasa. Lebo po tretíkrát budem kandidovať na prezidenta a verím, že do tretice to vyjde. Áno, a že Slováci ocenia moje jedno pohlavie, mám pohlavie, iba jedno. Áno, a dokonca aj demokratická súťaž bude. Sľubujem, že kto mi dá svoj hlas, môže vyhrať 1000 eur, kilo halušiek, áno, a fľašu borovičky. Podporu mi vyjadrila ako krajná ľavica, hej, tak krajná pravica, čiže všetci okrem buzerantov, áno. Dokonca aj tu v Čechách mám, áno, mám svojich podporovateľov, takže napríklad Babiša, Babiš ma podporuje, Okamuru mám, alebo Václava Klauza. Možno sa ešte aj spojíme, áno, Česko a Slovensko, a keď nie, dohovorím s Klauzom rozdelenie Pražského hradu, áno. Co prvního uděláte jako prezident? Čo ako prvé urobím? Tak samozrejme, že vyvetrám, áno, vyvetrám po tej Čaputovej, lebo tá Čaputová sa vonia takými, neviem, tými divnými
západňáckými a cudziackými voňavkami. A to sa mi nepáči. Áno, je potrebné urobiť veľký prievan a dostať do prezidentského paláca trochu tej chlapskej vône. Hej, chlapskej vône, čiže vône potu a krve. Pokiaľ by proti mojej kandidatúre mal nejaký problém Robert Fico, aj keď viem, že nie, lebo je to môj žiak, hej, keby niečo mal, ja nemám problém s tým uniesť jeho syna. Skúsenosti v tomto smere máme. Áno, v smere. Takže nech si to radšej rozmyslí. Ale vždyť mladá generácia už vás vôbec nezná, pane Mečáre. Čo ako? Čo ako nezná? Ako mňa? Tak nie je to pravda. Ja, že som nejaké retro? Retro som? Áno, možno. Možno, že som retro. A rovnako, ako sa Slovensko a ľudstvo vrátime fosilným palivám, poctivým palivám, áno, tak sa vrátime aj k poctivým fosilným politikom, áno, ktorí majú pohlavie, jedno pohlavie, áno, a nehambia sa zaň, ako nejaké koky. Takže som vitálny slovenský starček, boxer, áno, ktorý niekoľkokrát zachránil Slovensko a rozmlátil Československo. Tunely nestaval, ale napriek tomu tuneloval. A nikdy mi na to neprišli. Áno? Tak už si to sakra zapamätajte, vy Česi. Ja sa vrátim. A bude nás viac. Áno? Ako môj žák Robert Fico. Lebo neublížil som nikomu z vás. Čaute, čaute.